Ah, už hraj Minecraft na Xboxe. Wow. Prvýkrát s Capture Cardom natáčam. Oné video. Neviem, ako to je počuť v tom videu, no uvidí sa. Nejaká ovca či čo. Ovečka. Hej no. Dáme inventár. My si nevieme, čo postaviť. Dáme si sword, dáme si netherite sword. No. Tak, majme sa kúknuť, čo tu je. A nemal som sa sekať na tom videu. Ak nemal, ale som si kalal doteraz na Xboxe. Ešte to bude také isté, dúfam. Ako to ja vidím u mňa. A trošku delay, ale nie je to až také hrozné. Lebo to bude horšie, no. A niečo budem robiť v tomto mojom kreatíve. Bolo sa také lamy. Čaute lamy. Čaute lamy. Campfire, hej, to si novšia verzia Minecraft, to je campfire normálne. Fúha. Tu je taký village. Tu je to snažšie taký mini village. Tu je aký mal, aká mal dina. O, to je tento oný. Golem. Čau, golem. Koľko to natočam? 5 minút natočam, okej. Okay. 5 minút. Okej. Okay. Ale niečo takého budem robiť. Tu. Nejaký oný, nejaký dom. Takže túto. Okej, nič. Okej. Nejaký haystack je tu či čo. Jej, to je cicka. Čau. Tam sem oný fireplace. Môžeme kempovať. Kempovať, áno. Okej. Okay. Ja čo idem teraz spraviť, idem teraz podpaliť tú dedinu. Alebo ešte, vieš čo, zoberiem TNTčku. Jak sa robí? Je takto sa, ale. Dlhšie nehral Minecraft na Xboxe. Tu mám ešte Redstone Torch. Daj mi Redstone Torch, áno. Áno, ideme zničiť túto dedinu. OK, oh shit. To čo sa deje tam? Mi tam jebu. Coitus. Dobre, nič. Tomu golemovi je to úplne jedno, že zničím tú dedinu. Bum. To zničilo celý ten dom. To malo. To je nejaká lama, nejaká hnedá lama. Hnedá lama. Hnedá lama. Tuto. Nejaký on, nejaká. Jak sa tam kurňa hovorí po slovensky? Studňa, no. Studňu vyhodíme do vzduchu. Bum. Dobre. Čo je tuto? Neviem. Prvášia tie zvuky toho voláča. Tam je oni. To je náš campfire, okej. Čau, dedinčan. Jak sa máš? Čau. Sorry. Dobre, tak idem kúknúť niečo. Musím si nejaký minidom si postavím. A väčšia postavím. Nejaký minidom, hej no. Mini dom. Mini dom. Okej, kde mám veci? Tež nevýznamnú to ono. Nemali by malo tuto byť. Je tu sú veci, ja som idiot. Dobráme oni. Modrý dáme, či? Warped plank, okej. Dáme glass. Glass block. A dvere sú kde? Sú dvere. OK. Dvere. OK. Tie lamy. Lama. Čus lama. Prasco. Bum. Prasco mi dal oný ten workshop. Dáme ho sem do vody. Bum.
Pár mi dal, ó, tam je nejaký, on je nejaký water cave, či čo. Taká ravína tu točí. Tu ne, mu tam niečo je. Je tu fakt niečo, je, wow. Tu natočím, 9 minút, okej. No do 20 môžem. Lebo musím potom editnúť, no. A potom dať oný... To bolo kompresnúť, to je taký, chcem taký dom, mini dom. Máme sem plenky, on bude taký malý tento dom, no. Stačí. Ale to Minecraft nebudem ozerať na Xboxe. Takže musím hrať, neviem, nejaké iné hry skôr. Napríklad ako Gears of War, alebo... Minecraft možno bude, akože. Ale neviem. Teraz len robím tú skúšku, no, kreatív. Oh shit. Čakajte, neviem, ako to ide. Tak to robím veci. OK. Celkom dosť malý ten dom, čo už. No ja by som dokázal spraviť ten veľký, ten väčší ten dom, len... To len tak proste robím ten dom. Som potom sa potom strihnúť, musím to aj prestrihať teraz už. S tým oným, s tým bandikom som nechce teraz dávať ten pause button. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. OK. Oh shit, som nechcel sem placenúť. Sem, sem. Sem, sem, sem. Zase aj sklo tu bude, by to nebolo až moc také o ničom. To bez... Áno, má to všetko. Koľko dlho točím? 10 minút, okej. Dobre, náš dom. No a tento oný bude oný. Podlaha bude glowstone, ktorý sa rozhodol preto. Glowstone, no. Bum. Tak, tam sú dvere. Tadá, dom spravený. Ja dám do ňa nejakého villagera. Kde je villager? Kde je villager? Villager, kde je villager? Aj nevidím ho tu. Aj tu sú tie oné vajíčka. Vajícia. Spawn villager, no. Narodenie dedinča. Tu je dedinča, hej. Nechci to preč. Tady mají dedinča, on zatvoril pred nosom. Lol. Máš to... O, nemá to ešte, ono je. Tuto sklo. Jaj. Aha. Stran sklo. Ej, to je taký mini dom, no. Ten dom je dosť na inšo už. Ježišmaria. Aj v pozadí mi ide. Mama, čo už? Taký Kate, nejaký gypsy čáve to, či čo? Skeleton. Čau, skeleton. Spadni. Čau. Skeleton. Bum. Okej. Uuu, čo je? On išiel sem ten, ide nič tam. Okej. Snow biome toto, ne? Je taký malý je ten snow biome. Nie je normálne. Čo je to tu? Je to z tej kozy, aj? Aha. Čau koza. Bum. Koze roze. Čo som spravil? What the fuck? Čo je to tu? The hell? Taká nová vec v tej hre. To neviem, čo tam to tu je vôbec. To nemalo ani byť ináč. A čo už. Čau, koza, či by si to vybuchol? Zastav sa. Čau. Čau, koza. OK, to bola veľká explózia. Ešte vybuchnem túto, no, tento village. Tu dedinu a už pôjdem. Okej. Nie je také zle na začiat cez toto, ináč. No to zdá, že to je dosť zle, ale nie je to až také trasné. Ako mohlo by to byť lepšie, no to je pravda, no. Bum.
Mi ci suggerino. To je kráva. Zabije tú krávu, podľa ma to zabije. Nebo ne? Jediný sa na to chytlo. Nejaký dom tu je. Nezničil tento? Tu je taký malý village ináč. To nie je až také normálne. Takýto malý village nachádzať. Bum. Dinčan, ale potom to Dinčanovi ide ten, idú tí zombíci, no. Jediný kám. Dinčo prežil, ale už nemá koho ochraňovať tento golem. Tu zabijem. Čau, prepač. Bum. Bez ničení, kám. Bum, umrel. Okej. Toto sem dám. Bum. Okej. Okej. Čakaj. Najmám teraz aktivovať to TNTčku. Aha, to zdalo. Okej. Bum, bum, bum. Lama tam je. No bez ničil tú dedinu. Nikto neprežil, fakt. Ste jediný. Žiadny villager. 17, 15 minút, čam, okej. Dobre, a tamto villager ešte prežil, tento jeden, to je jediný preživší. Aha, dobre, zajímavé. Dobre, ak to bude všetko z tohto videa. No ja som to ešte nehral až tak, ja by som to zahral 30 minút, ale... Samozrejme, že teraz som dal skúšku 15 minútov. A tie videa robím išlo 20 minútové. Je tak, no ešte tak, takže 30 minút som asi nehral 30 minút. Ale áno, to bola taká skúška. A všetko. Teda, z tohto videa a... Čus.